Dobrý deň, moje meno je Blažej Černák a vítam vás pri sledovaní podcastu Dosť dobrý a je tu oproti mne opäť Bronislava Švrčková. Dobrý deň. Dobrý deň. No, dnešná téma je, že psychosomatika. Na to sa veľmi teším, tu môžeme rozprávať hodiny. Hodiny. Hej. Budeme asi tak hodinku. Krátime. Uvidíme, že či budeme mať čo rozprávať asi, že? Ja verím, že hej, toto je taká vďačná téma. Myslím, že ľudí o nej rado rozpráva, tak bude zaujímavé, že čo sa nám to zjaví. Čo sa nám zjaví. No, ja som sa pripravoval, jedna z tých otázok, ktorá tu bola, že aké sú najčastejšie psychosomatické ochorenia a ja som sa pozrel na internet a vypísal som si ich a keď som si tak hovoril, že predtým, že to je asi tak škrabanie na hlave, ale potom, keď som si ich vypísal, tak v princípe na každé písmenko v ABCD je možno nejaké ochorenie, ktoré má psychosomatický pôvod, alebo čo? Môže mať, hej. A to je teda strašné, nie? No, je toho veľa. Je toho strašne veľa. A čo vy z vašej nejakej praxe možno, s čím chodia ľudia najčastejšie s tými problémami? Teraz čisto akože tie fyzické prejavy, hej? Somatické. A tí ľudia, čo už to majú nejakým spôsobom takto naštudované z internetu, ako vidí, že sa o to zaujímajú, tak už si vedia nejakým spôsobom spojiť napríklad svoj zdravotný stav s tým, ako fungujú. To znamená, že ja neviem, dlhé mesiace v práci robím na časy a podobne, tak proste často som prechladnutá, alebo ja neviem, veľmi veľa tiež pracujem, alebo nechám sa preťažovať kamarátmi, rodinou, všetkými možnými, tak veľmi často mám problémy s krížovými platničkami, teda stavcami, takže sekám často krížov, hej, to je toto práve. Potom to je také tiež celkom vtipné, že veľakrát je to tak z tej ezoscény pojaté, že bolia ma kolená, že to sú tí malopokorní ľudia a podobne, že sa tam dávajú také hrozne zjednodušujúce skratky, s ktorými teda vôbec nesúhlasím, ale naozaj môžu to byť bolesti klbov, môžu to byť autoimunitné ochorenia, hej, môže to byť vlastne aj taká vec ako ohryzenie nechtov, kde to je jednoznačne nervového pôvodu v zmysle toho, že je to nejaké ventilované agresivity a úzkosti. Neviem, či ste si niekedy všimli, jak si ženy zvyknú žmoliť vlasy, hej, že tak až obsesívne, hej, že nejak tak, alebo si tak ťahať, alebo niečo. Že je to vlastne také nejaké správanie, ktoré ako keby poukazuje na to, že niečo není s tým ako keby nervovým systémom v pohode, hej, že nejakým spôsobom napnutý, potrebuje niekde ventilovať a buď to je teda týmito prejavmi, ako som povedala, tie nechty, alebo môže to byť kľudne nejaké škriabanie obsesívne, hej, až také. Škriabanie na hlave. Áno. Napríklad škriabanie na hlave, alebo nejakým spôsobom poškodzovanie si pokožky, alebo niečo, hej, že odškrabávanie si, alebo ja neviem čo všetko, hej. Že také nejaké extrémy. A čo sa týka toho, že do akej míry kto to má zvedomené, ono tomu nášmu telu nie je prirodzené, aby sme takto nejako boli v bolesti alebo aby sme sami sebe nejako ubližovali nejakým spôsobom. Takže dá sa uvažovať nad každým ochorením, že môže niekde mať spojitosť s tým, ako fungujeme, ako myslíme, aké vzorce vlastne máme. Ale nedovolím si povedať, že je to 1:1. To znamená, že automaticky, keď dvakrát za sebou prechladnem, že teraz nemôžem ani cítiť svojho kolegu, hej, alebo keď to tak preženiem. Takže práve tam si to uvedomujem, že častokrát na tej scéne, alebo nie príliš, ako keby, čo ľudia to nemajú až tak do hĺbky naštudované, tak zvyknú to tak zjednodušo zľahčovať, hej, že toto je toto súvisí s tým. Ale my sme oveľa komplexnejší. Je to oveľa zložitejšie a na to by sme reálne vedeli povedať, že ak to ide z psychosomatiky, našej psychosomatiky, že aký to má koreň alebo s čím to súvisí, na to potrebujeme strašne veľa času. Koľko je strašne veľa času? Ja si myslím, že je to niečo tak dlhodobá práca na sebe, kde ja už som schopná pomenovať, že po dlhých týždňoch výpätia v práci ma vždy sekne v krížoch. Alebo ja neviem, vždy po nejakom veľkom projekte, ja neviem, ochoriem. A jak som pracovala s rodičmi, keď sme mali obchod ešte za doby ľadovej, tak my sme mali voľno iba v januári nejaké 2 týždne, tak čo si myslíte, v januári na 2 týždne sme všetci lahli s horúčkami, s chrípkou, hej, že to sú tie manažerské choroby, že manažer dobrý manažer je chorý iba cez dovolenku samozrejme. Takže aj toto bolo také vedomie toho, že nemôžeme z tej práce vypadnúť, lebo v tom obchode nemal kto robiť, takže my sme mohli byť chorí iba cez to voľno. Pardon. Ale aspoň ste vedeli, že kedy si treba kúpiť nejaké lieky a tak. Výborné. Áno, to bolo všetko naplánované a až teraz dá sa povedať po tých rokoch to viem nejako vyhodnotiť, že to súviselo. A mám ešte jednu takú historku a
Akože je to taký bizar, ale keď som začala v tom obchode pracovať s tými rodičmi, tak to boli potraviny a nejakým spôsobom pre mňa to bolo miesto, kde to ako keby nesedelo mne, celkovo tomu môjmu nastaveniu a moje telo sa začalo brániť tým, že na rukách sa mi ako urobili také exém. To znamená, moja pokožka bola taká, že ma stále svrbili tie ruky a to bol akože jeden bizar a keď som to samozrejme riešila, lebo som nevedela odtiaľ odísť v tej dobe, tak sa to presunulo dokonca aj na nohy. A sa mi strašne potili. A veľmi akože to bolo cítiť to potenie, takže to bol taký bizar, že kde som ja proste v nejakých 20 bojovala s tým, že pomaly jak muž po 12-hodinovej smene v bani s prepotenými ponožkami. Wow. A predstavte si, že či veríte alebo neveríte, keď som z toho obchodu odišla, tak ono to zmizlo. Normálne to zmizlo zo dňa na deň. Takže tá psychosomatika minimálne v mojom prípade bola absolútne spojená práve s tým miestom, kde mi nebolo dobre, kde som nerada chodila a kde som tú prácu nerada robila. Výborne. A toto ste zistili počas toho, alebo si to takto spätne? Spätne, hej. A teraz otázka, že títo ľudia, ktorí si to akože dobre zadefinujú, že toto je psychosomatické a niečoho sa zbavia, možno aj nevedom odídu z práce alebo prestanú niečo robiť a odrazu to vymizne, tak akože môžu to zistiť aj počas toho, hej? Že zistím určite. To, že áno, vadí mi toto, prestanem to robiť a tie somatické príznaky akože odídu. Zmiznú, hej. To máte tak, jak niekomu sa pohorší v nejakom prostredí, hej, že napríklad vyrasta celý život na Liptove, kde je pekná zeleň a podobne a príde do Bratislavy, kde síce má dobrú prácu, ale stále je chorý, hej. To slova, že chorý z toho, že tam nie je tá zeleň, že tam nie je ten pokoj a podobne. Takže áno, môžeme to aj to zmenou prostredia docieliť a nemusíme si vôbec uvedomiť, že to bolo psychosomatické, alebo že mi to nejak vadilo, ale po rokoch, keď sa s niekým rozprávame, alebo možno aj cez víkendy, keď sa vrátime domov a zrazu tieto problémy zmiznú, hej, sa mi dobre dýchá a podobne, môžem povedať, že tým mne tá Bratislava škodí. Napríklad. Jasné. No, ja sa ešte vrátim k tomu zoznamu. Tam toho bolo, že milión, že celulitídu som tam našiel, hej, v tom. A všeličo iné. Ale chcem sa spýtať, že ako zistím, že to naozaj je psychosomatické? Hej, že sú nejaké spôsoby, ako oddeliť to, že svrbí ma pokožka a nie je to alergia, ale je to blbý šéf? Toto je strašne ťažké podľa mňa oddeliť, lebo ak nás ako keby zvábi tá cesta, že budeme všetko označovať ako psychosomatické, tak sa nám to môže tak celkom nepekne vypomstiť, že jedna z vecí, ktorú proste sme mali v rámci našeho vzdelávania, kde nás vyslovene supervízori upozorňovali na to, že ak ten človek normálne fungoval nejakú dobu a zrazu príde za vami s nejakými obrovskými problémami, že zrazu si nepamätá, zrazu nefunguje a tak ďalej, tak je absolútne kľúčové absolvovať vyšetrenie normálne u doktora, to znamená kompletný screening a podobne, že takto bolo zistené napríklad, že nejaký, vymyslím si, nádor tlačil tam na nejakú časť mozgu, kde ten človek začal byť agresívny alebo začal zabúdať a podobne a myslel si, že to je tým stresom z práce a podobne. Takže určite prvá voľba je z môjho pohľadu medicína, to znamená, že spraviť si ten kompletný screening a zistiť teda, v akom som stave, či je všetko v poriadku, či tam nevykazujú naozaj. Tiež sa vrátim do vlastnej minulosti, že ma boli ohrozí žalúdok v tej práci, v tých prvých prácach, takých zodpovedných, tak som si hovorila, že to mám ten stres, jak strašne tu pracujem, no a nakoniec to bol iba Helicobacter, ktorý sa vyliečil behom pár týždňov s nejakými antibiotikami. Takže verme tej vede, verme tým doktorom, pretože samozrejme má to nejaký zmysel a je to lege artis, je to potvrdené. Ale častokrát príde k tomu, že ten lekár vám urobí kompletný screening. Hej. Proste zistia zo všetkých strán, prevetrajú vám všetky testy a tak ďalej. A proste není možné nájsť nič, tak vám povie, že to máte v hlave, alebo že to je vaša psychika, hej, čo samozrejme není vôbec zľahčovanie, nič podobné, ale skutočne to môže byť nejakým spôsobom zaseknuté v tom našom, jak to bolo u mňa teda, že jak som tú prácu nemala rada, alebo niečo podobné, kde naozaj to riešenie nebolo žiadne lieky, nič, ale zmena toho prostredia. Takže to oddeliť presne, že je to tak, alebo nie je to tak, to si nedovolím, ani si to netrúfnem povedať, ale máme z nejakých štatistík a z nejakej tej dlhodobej práce pri tom skúmaní tej psychológie a psychoanalýzie všetkého, že áno, sú tu nejaké prejavy určitých ochorení, ktoré majú súvisť s tým, ako sa my vnútorne cítime, ako sa máme. Takže ísť so všetkým hneď, že a to mám z toho, to je proste hrozne také rýchla taká lotéria, kde vôbec nemusíme trafiť. Preto hovorím o tom dlhodobom študovaní, keď napríklad idete do tej práce na sebe, či už do coachingu, od nejakej terapie alebo čokoľvek, keď pracujete na sebe, tak vy
v podstate celý čas, čo robíte, sa snažíte nahliadnúť k realitu, ako to je, napríklad pomenovať si, ak tú prácu neznášam, niečo podobné. Ale takisto sa snažíte porozumieť, čo vám to vlastne telo hovorí, ako fungujete, ako existujete. A dovolím si povedať, že my sme generácia detí, ktoré mali rodičov, ktorí... Ak vás tento rozhovor zaujal a radi by ste si ho vypočuli celý, nájdete ho v online programe Dobrý život na stránke www.dobrý-život.sk.